V niektorých bratislavských mestských častiach sa aj rodený Bratislavčan dokáže s prehľadom stratiť. Občas, ak sú také veľké, že by samé o sebe mohli byť mestom. Byť turistom vo vlastnom meste je preto pre nás všetkých jednoduché. A dnes sa práve o tom, ako sa takýmto turistom stať, budem rozprávať so starostom mestskej časti Bratislava Petr Žalka, Jánom Hrčkom. Dobrý deň. Dobrý deň prajem, ďakujem za pozvanie. Čo sa oplatí vidieť vo vašej mestskej časti? Tak ono sa to zdá, vo vlastnej mestskej časti si už človek ani neuvedomuje niektoré veci, ale myslím si, že to, čím sme naozaj známi a čo sa aj ľudia naozaj chodia pozerať, je napríklad sad Janka Kráľa, ktorý je tu kúsok od nás. Je to najstarší verejný park v strednej Európe. Naozaj je veľmi pekný. Ďalšou z vecí, ktorú si myslím, že naozaj má Petržalka a dovolím si tvrdiť, že zvyšok Slovenska nemá, je dostihová dráha, ktorá je z tých medzinárodných štandardov jediná na Slovensku, pokiaľ viem. Je na okraji lužných lesov, ktoré sú ďalšou veľkou súčasťou Petržalky, napriek tomu, že sa nám hovorí betonová džungla. Tak z rôznych štatistík vám vyjde, že vlastne Petržalka je jedna z najzelenších mestských častí, jedno z najzelenších miest, nielen na Slovensku, ale aj v Európe. Zatiaľ je to tak vďaka všetkým tým ochranným pásmám, lužným lesom, sadu Janka Kráľa, oblasti medzi Malým Veľkým Dražďakom a ja verím, že to tak čo najdlhšie zostane. Tak ako som teraz spomínal, ďalšia z vecí, ktorú tu máme, tak sú tu naozaj, že Petržalské more, zvané Dražďak. Je to vlastne v strede Petržalky vodná plocha, ktorá je veľmi obľúbená, veľmi vyhľadávaná. To, čo tu napríklad máme tiež, sú tu bunkre. Petržalka bola kedysi pred druhou svetovou vojnou hraničným pásmom, kde sa pripravovalo československé, kde sa pripravovala československá armáda na obranu proti cudzím mocnostiam alebo cudzím vojenským silám. Tieto bunkre nikdy síce na tento účel neboli použité, ale je tu teda pozostatok, ak si dobre spomínam, 18 bunkrov a niektorých protitankových válov a podobne. Máme tu lodenice, ešte staré, veľmi niektoré z tých najstarších vôbec na Slovensku. Dunajčík, dá sa kúsok odtiaľto. A ďalšie, takisto tuto sú bývalé, jak bol Auschwitz a podobne, čiže je tu vlastne ďalšia taká časť, kde sú vlastne zázemie vodákov v Petržalke. Aby som vysvetlil našim divákom, ktorým smerom gestikulujeme, tak práve teraz sa nachádzame na Tyršovom nábreží, ktoré je vlastne takisto súčasťou Petržalky. Sme kúsok od mosta SMP. A ja si myslím, že ak sa rozprávame o Petržalke, nesmieme zabudnúť na chorvátske rameno a nesmieme zabudnúť ani na Dunajskú hrádzu. Áno, hrádza je určite, dovolím si tvrdiť, jedno z najväčších a najfrekventovanejších športovísk vôbec v Bratislave, nielen v Petržalke. A takisto chorvátske rameno je prírodnou kulisou, vodou v rámci bývalých rôznych častí vodných, ktoré tu bolo. Petržalka v minulosti bola veľká časť, je to kvázi ako keby ostrov, ktorý, alebo poloostrov, ktorý obmýva rieka Dunaj a v minulosti tu bolo veľké množstvo močarísk a rôznych ramien, vedľajších ramien Dunaja, ktoré boli buď zasypané alebo nejakým spôsobom regulované. Takže áno, sú tu veľmi veľké podzemné vody, ale je to zas dobré na to, že sa tu preto relatívne dobre darí stromom, tráve a zeleným veciam. Povedzme si ešte niečo viac o možnostiach športového vyžitia v Petržalke. Tak okrem hrádze, ktorá je naozaj veľmi navštevovaná, jedno z najväčších športovísk v Bratislave, tak určite sú tu možnosti ako Petržalská plaváreň, bowlingové centrum, veľmi známe otvorené kúpalisko Matadorka, máme tu fotbalový klub FC Petržalka, máme tu hokejistov, hokejový klub. Myslím si, že aj toho športového vyžitia tu naozaj ľudia nájdu veľmi veľa, ak teda už teda nespomínam rôzne malé multifunkčné športové ihriska na sídliskách, ale toto sú asi také tie najväčšie, ktoré stojí za to si vyskúšať a pozrieť. Petržalka je celoslovensky známa ako také notorické sídlisko a pritom práve vychádza zo svojho vidieckého pôvodu a nachádza sa tu naozaj množstvo zelené. Aj to chorvátske rameno vedie v podstate uprostred cez paneláky. Áno, to je druhá vec, že to, čo tu ľudia môžu vidieť, je v minulosti asi jedno z najhustejšie obývaných oblastí sídlisk, takisto v strednej Európe. Myslím si, že nás prekonali určitého času až dlhé diely, ktoré sú ešte trochu hustejšie. Ale áno, druhá vec, ktorá sa tu dá vidieť, je
naozaj tá paneláková časť, ktorá kedysi mohla byť vnímaná a aj bola vnímaná ako králikáreň, šedá, betónová džungla a podobne. Dnes už aj zateplením a rôznym nafarbením týchto domov z toho vznikol skôr taký jak by som to nazval. Lepšie sa na to pozerá. Určite sa na to lepšie pozerá, len to sa, až tá pestrosť ide už niekedy do toho, že máte červený barak vedľa modrého a vedľa zeleného a už z toho potom naozaj občas vznikne taký kanárik. Ale určite to je lepšie ako tá pôvodná šedá, kedy naozaj ste sa v Petržalke, keď ste ju nepoznali, stratili, lebo tie domy vyzerali rovnako, mali rovnakú výšku, rovnakú farbu, rovnaký tvar, rovnaké veci a bolo problém sa orientovať. Dnes už naozaj sú aj určité dominanty, ktoré tu pribudli a podľa ktorých sa viete orientovať, ale aj tie farby a ostatné veci už v celku rozlišujú, že zhruba nájdete sa rýchlejšie, kde sa momentálne nachádzate. Poďme si povedať niečo o kultúre v Petržalke. Aký program ponúka vaša mestská časť? Tak štandardne asi najväčšou kultúrnou udalosťou sú Dni Petržalky, ktoré organizuje mestská časť a na druhej strane ale veľmi vyhľadávaným miestom je sad Janka Krála, kde sa konajú napoleonské vojny, kde sa konajú bitky, rekonštrukcie bitiek zo stredoveku. Často sa tu dejú, neviem či kultúrne, skôr by som nazval spoločenské akcie v Inchebe, kde býva cez autosalón, cez rôzne Koneko, Kofax a neviem, výstavné veľtrhy, svadobné a rôzne iné energetické. Ďalšia vec sú to vlastne naše vlastné podujatia, kultúrne zariadenie Petržalky, ktoré máme dva kultúrne domy, Dom kultúry Lúky, Dom kultúrny Zrkadlový háj. Skúsme si povedať niečo viac o dňoch Petržalky, lebo to sú predsa len, dá sa povedať, že to je kultúrne podujatie, ktoré je vašou vlajkovou loďou. Áno, Dni Petržalky je vlastne asi najväčšia kultúrna akcia, či už organizovaná mestskou časťou, myslím si, alebo aj konajúca sa na území mestskej časti, ak teda neviem porovnať návštevnosť na tých veľtrhov Inchebi, ale áno, rádovo sa tam premelie za ten jeden deň 20-30 tisíc obyvateľov, čo je teda naozaj veľmi veľký počet, s tým, že je tam vlastne od hudobných koncertov cez rôzne vystúpenia, či už základných umeleckých škôl alebo nejakých tanečných, hudobných a iných združení, ktoré sa nachádzajú či už v Petržalke alebo na Slovensku. Takže áno, je to taký festival kultúry, hudby a spoločenského života v ten deň, tá vlajková loď, ktorú ste spomenuli. Čím je vaša mestská časť výnimočná? Myslím si, že momentálne asi naozaj tou kombináciou, že napriek tomu, že tu je jedno z najhustejších sídlisk a napriek tomu, že sa imidžovo teda povráva o Petržalke, že teda nie je zrovna dobrou mestskou časťou, tak ja si myslím, že drvivá väčšina ľudí, ktorá tu žije, si pochvaluje veľmi blízky prístup do prírody, lebo naozaj buď sa dostanete veľmi rýchlo do Pečňanského lesa, do sadu Janka Krála, k Nadraždia, k Nahrádzu, celé lužné lesy a tak ďalej. Čiže ako tej zelene je tu naozaj veľmi veľké množstvo a na rovinu podľa mňa do 10 minút od domu ju má každý, ale nebavíme sa o tom, že nejaký parčík, ale bavíme sa o tom, že naozaj reálny les, kde viete nájsť srnku, zajaca a podobne. Čiže to je niečo, čo si myslím, že v starom meste asi nenájdu, napriek tomu, že majú tiež svoje pekné parky. Chcete si pritiahnuť obyvateľov takto cez rieku teraz? Nie. Myslím si, že staré mesto nie je niečo, čomu by sme chceli konkurovať. My máme svoje špecifika, svoje výhody, ale aj svoje nevýhody. Ešte napríklad tu máme cintorín z prvej svetovej vojny z hodou okolností pri jednom z bunkrov. Z tých kultúrnych miest, tu sa na nábreží, na Tyršovom nábreží, je divadlo Arena. Čiže možno si ani nespomeniem na niektoré ďalšie veci, ktoré sú zaujímavé. Slnečné hodiny pri Ekonomickej univerzite, takisto si nepamätám, že by som ich v Bratislave niekde niečo podobného videl, takého charakteru. Zhodou okolností z druhej strany sa používajú ako lezecká stena a býva tam každoročne súťaž v lezení na stene. Čiže je toho veľa, ak som na niečo zabudol, veľmi sa ospravedlňujem, ale momentálne už asi nič viac neviem pridať. Myslím si, že našim divákom ste dali tipov viac ako dosť, tak ja vám za ne ďakujem a ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ešte raz za pozvanie, pekný deň. Mojím hosťom bol starosta mestskej časti Bratislava Petržalka, Jan Hrčka.